Jedna z najväčších atrakcií Horehronia, Čiernohronská železnica v Čiernom Balogu, otvorila 27. sezónu. Tento rok čakajú návštevníkov novinky, napríklad aj reštaurácia. Lesná železnička žije aj vďaka pomoci dobrovoľníkov. Ročne sa na Čiernohronskej železnici prevezie takmer 60 000 turistov. Svojou jedinečnosťou je zaujímavá pre rôzne vekové kategórie a láka turistov zo širokého okolia. Máme tu kamaráta, ktorý pochádza z Horehronia, tak nám prišiel ukázať tento kraj. Ja osobne som na vláčiku prvýkrát, aj keď som stadial to, lebo to som bral ako takú samozrejmosť. Niektoré deti vôbec ešte neboli ani raz na vláčiku, takže toto je pre nich akože prvotná skúsenosť. A vidím, že sú nadšené. Tento rok otvorila železnička svoju 27. sezónu. V súčasnosti máme 3 trasy v prevádzke z Černého Balogu na 3 smery do Vidrovskej doliny, tu sme teraz, tu je lesnický skanzen, na Dobroč, tam máme trať pomedzi futbalové hrysko a tribúnu, to je veľká zaujímavosť. A na Šánske, to je ten hlavný smer do Chvatimechu, do Podbrezovej. Pôvodne slúžila železnica na zvážanie dreva z úzkých lesných dolín. So svojimi 132 kilometrami bola svojho času najrozsiahlejšou na Slovensku. Neskôr sa železničky chopili dobrovoľníci, ktorí ju obnovili do terajšej podoby turistickej atrakcie. Stále sa nám drží tak 400 ľudí, ktorí sa tu tak striedajú, takže ten záujem je trvalý a našťastie máme aj veľa mladých. To síce ťažké, ale slobodnejšie, výrazne slobodnejšie. Sezóna Čiernohronskej železničky sa začína každý rok v máji a končí sa v septembri. Andrej Bálint, RTVS.